Poplach! Poplach! Toto je pôsobivé. Ocko, čo si spravil? Rýchlo, vylez na stôl! Asi tu hodím tyčko. Nakoniec stále dlho čakám. Čašník by pomohol mi, no on len maká. Poviem o pravde, ja strácam v takom písme, čo duší. Prehráva každý, tu víťaz nie je. Naozaj už neviem, kam to speje. Večera, ja viem, hlad už ma ženie, no asi opäť svoj stráti. Mne hlava sa točí, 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 točí. Len točí, točí, točí. Všetko sa točí. Zažnite už svetlo, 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 zažnite svetlo, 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 zažnite už svetlo, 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 zažnite svetlo, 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 zažnite už. Decká, viete, čo nám túto show vylepší? Pukance.